Maša Halamová, riadok z kancionála. Z bibliotéky kancionál čierny, prečo mi až dnes do oka padol? Kedysi matkin druh bol verný, dnes, hľa kalichom obrátený nadol, zabudnutý zapadol prachom. Výčitku hovorí, výčitka nemá. Farbí mi líca horúcim mnachom, že súcitu s ním nikto už nemá. Starý že je, rozodraný. Do čiernej kože čas vypálil rany. I zlatorezba kalicha ako si smutne zhniká. Až dnes, dnes kajúcov ho rukou hladím, nechávam, nech sám sa potvorí na stránke ohmatanej. Na tú hľadím a žltý list mi tížko hovorí, dotyk rúdk matkyných dosiaľ v ňom živí. Jej oko hľadí na mňa z šedivých riadkov a najmä jeden, celkom už sivý, od slzy možno do duše vrýva sa výrečnou rečou krátkou. Sila v ňom veľká i krása, posvetila ich matkina neha. Kto jen na Boha se spoléhá.